Sacharidy a bielkoviny, tak si zaťažíte žalúdok a vnútornosti a vlastne sa odkrví mozog a vtedy je veľmi ťažko potom jedení. Veľa ľudí má práve problémy po takejto kombinácii. Čiže keď vy zmeníte spôsob stravovania, veľmi ľahko potom nabehnete na to, že teda človek ani nemá pocit hladu, aj chudne, aj všetko je v strave. Častokrát sa stáva, že ženy sa vyhľadovajú a strácajú vlastne svalovú hmotu ani tuk. Ako je to vo vašom prípade? Je to redukčné? No presne o to ide. Nie je toto redukčná. Redukčná je vtedy, ak sa obmedzuje treba prísun kalórií, ale tu je to pravý opak. Telo tým, že sa detoxikuje, tak vnútornosti alebo vnútorné orgány začnú pracovať na 100% a likvidujú alebo ľahšie spracujú a rozdelia živiny a teda vlastne aj odburávajú tuk, nie svalovú hmotu, pretože vlastne ženy, keď stratia svalovú hmotu, tak stratia spalovač tuku. Čiže po nástupe na také diete, ktorú skončí dvojtýždňovú dietu a potom sa začne stravovať akože normálne, tak vlastne počas tej diety stráti svalovinu, tuk jej ostane a vlastne po skončení začne opäť ukladať tuk. Pani Vinská, ako to bolo u vás? Ste zoštihleli naozaj, že sa strátil tuk? Šlo s tukou, boli veľmi veľké ako úbytky, čo sa týka centimetrov, pás, boky, stehno, že na tom to bolo krásne vidieť. A ešte chcela by som povedať ako k tomu stravovaniu. Niekto si možno myslí, že je potrebné ako že nie je správne obmedziť množstvo. My sme jedli oveľa viac, ako aj jeme teraz, ako sme jedli predtým. Nie je problém, my sa navečeriame aj o 9. večer. A veľké množstvo, ako čakanie Čím ste nahradili tie zemiaky, lebo tie by mi chýbali asi. Zelerové hranolky. Zelerové hranolky? Chutí to ako zemiakové hranolky? No. Ako zemiakové, a je to lepšie. No, zo začiatku, keď som teda ľudí presviečala, že vlastne ten zeler, to hranolka upravená, že je veľmi chutný, tak každý sa na mňa díval, akože to sa nie je pravda. Ale potom, keď začali ľudia chodiť a vlastne tie alternatívy v tej zelenine sú veľmi chutné, len ľudia o tom to nevedia. To musím vyskúšať, toto aj mňa prekvapilo. Ak hovoríte, že to je dobré, tak pokojne na to prejdem. No, teraz trochu odbočíme. Ja tu mám napríklad príspevok pani Martiny Hajasovej z Ružomberku, ktorá hovorí, že to je roztrhlá sukňa v práci, jej na to šéf upozornil a chvála Bohu mala šaty na prezlečenie, odporúča to naozaj každému. A ja sa jeden prečítam. Moje trapasy v obliekaní sú na pracovisku podľa môjho nadriadeného pravidelné, hlavne v zimných mesiacoch. Vraj sa skoro obliekam a jemu je zima už len keď sa na mňa pozrie. Musím sa ísť prezliecť. Napísal Ivan z Banskej Bystrice? Áno. Som myslel, že... Aha, som si, že to je nejaká žena. Ja som nebola. Vyžrebujeme teraz opäť priebežne troch z vás. Najskôr ten najbližší hudobný festival, ktorý už tento víkend 21. a 22. júla, to je Radio Express Ružina 2006. Poprosíme vás takto dokopy vlastne všetko. Ďalko vyberá. Pani Ivana Divčáková z Martina. Hneď ďalšieho žrebujme. Teraz ide o 2 stupenky na Senec Open Air Fest, kde bude hlavnou hviezdou Rasmus. A knižočka Ani Mačingovej, Sonia Pavlísová, Partizánske. Dobre, a ešte 2 stupenky na OK leto 4. a 5. augusta v Tatranskej Lomnici, tam bude hlavnou hviezdou zase Shaggy z Jamajky. Telefonický príspevok zo Spišského podhradia Jan Sobko. Tak gratulujeme, ale ešte budeme žrebovať, tak stále to